vítajte vo novom videu. Naše prvá video bude taxikár a táto slečna. No tak taxikovár sa začína. Dobrý deň, prosíme si taxík do Anglicka. Policia na naháňa. No, idete, zakúrame. Tak ideme tam, celé, poďte. Buf! Zabili sme policajta. Oh yeah! Dávajte odbery, lajky a zhľadnutia. 28. 28, 20 miliónov. 25, 28 a 400 000. Prosím, dajte lajky a ohľadnite si naše video.